fucking zomboy. Takže čo zase, vítajte pri ďalšej mojej hre Far Cry 2. Dúfam, že sa budete tešiť pri tomto pozeraní a prajem príjemné pozeranie. Sem si dáme pekne kameru, si ho lepšie videli a aj počuli. Tak. Takže ideme si zahrať. Dúfam, že nám to pôjde ako po masle a ako hovna. A dáme si nejaký charakter. Ako cigáňa, škúlavého. Koho si dáme? Dáme si tohto. Áno, Španiela. Puzeranta si dáme. Načítavaj sa. Oh shit, ale trošku na to seká nejako. Jo, ona si kadí, tak mám menšiu rotáciu. Dámy a páni, ale chvíľu počkajte. Musíme si trošku spraviť ten displej. Taký pekný displej. Takže asi to dáme na toto. Tá grafika veľmi nebude dobrá, ale no, necháme sa prekvapiť. O ne! Kurva! No tak to trošku nám sekla hra. Kurva! Aby sme vylízali bindiu buzeranti. Poď sem, ty šúri pojebani, poď sem. Na nej ďaký pes. Kurva, teraz musím čakať. To hajzlov. Píči, za kým sa to naštartuje. Tak si to aj userem dobre. Userem si tu dobrú. Kurva. Dáme si tohto. Aligátora. Trošku vám to bude asi sekať, dámy a páni, ale dúfam, že nedojdeme až k úplnej sračke, no. No, to dúfam a... No a dúfam, že už ideme hrať. Lebo Bindia beží, aj tento Černoch tu ukazuje, kde sme. Ale úplne sračke sme, niekde v Japonsku, u cigáňoch. Ukazujú nám domy za jeden cent, kurva. Aký geco tam je to? Škúľavý kokot. Kurva, ale trošku nám to laguje do piči. A tak je mi to ľúto, dámy a páni. A dúfam, že to nejako vydržíme. Lebo toto je piči. Kurva, kokot! Zdržne bindiu. Aký buzerant. Vyjebaný fašista. Odkúrený. On chce vystúpiť, ty Dilino. Dilino. Pusti ma z toho, lebo sa tu vyštím. Zeran. Povedz si tu radšej favoritku, kurva. Lebo tá sa ti hodí. Rómske vlaky sú tu do piči. Je tu rovnaté kozy, kurva.
Je poznáš prírodu, kokot. My sa tu zaboríme tejto bažine. Bažine. Kurva. Lebo bude. Lebo bude világoš. Budú fajnové koláčiky. No. Čo si uvidel, lietajúce hovno? O to som aj ja uvidel. Tvoje maku. Kde už kurva cieľ do piči? Zastav. Geco! Holári, pusti ma. Fuj, choj uchylák, vydrbaný. Hentým, si černokom z okuliárna, ty škulatý, môžeš porozprávať. O sexe fajnom. A do mňa to nedávaj, tie gény tvoje vyjebané, špatné, čierne. O tete, taký tu tučný fás, myslím, sa rozpadne, aj s nami aj moc by sa rozpadol, kurva. Bo je veľa hovien tučný, potom je sám tučný. Ty geco, ideme do Maďarska, buzerán. Zastav, kár. 50-ka to je už sa kľudní. Boha. Honil si si čo, za kým prišli tí fašisti vyjebali? Prešli teda. Fuj, aký akár šiel. Fuj, to je ženie. Ty si ide zmysol. Svrbí ťa, hej? A mňa svrbí, no a musím to tu vydržať s tebou. Uzerám. Rastúte tu. Čo si ty nafetovaný? Fetuješ môj. Enten by ťa nie s tebou niečo poriešil. Už mám V3, nech vystúpi. Už má V3, kokot. A zdochol tam za toho buzeranta. Teraz to 3 hodiny bude načítavať, kurva. Toto sme nejako, že do piči. Na hoteli, kurva. Tento je tu slepý, si asi zjedol koňa, divej ho. Je ten si tam číta vajcovod. Oporne si číta. Daj mi tú pištoľ. Ti netreba. Akurát tak na dve veci, kokot. Aj,
Fuj, smrdí tá knižka, do piči, daj do piči. Trčúniek, Andoriti. Smrad jeden. Sa postav, ty cigáň. Nefajči toľko, kurva, lebo každý deň tuto ležať. Oha. Tak to jak za tás tu vyhotnávať? Chuligán jeden. Pome už išiel do ryti. Pome. Fújha, už je ráno, kurva. A ten si nevie umyť sprchu do piči. Toto je čo akože. Kedy hajzli? Svine. Utekáme, utekáme z tohto väzenia. Kurva. Kadiaľ, ty fašista! Kurva! Jožkovia! Aj do rožku, hej? Henty sa tam bláznia, vlastní sú. Fuj, VTčka, tam nechcem ísť. A tu ste. Aj zli, nemáte chytať volant. Dá. Daj mi tú zbraň do ryti. Grazel jeden. Boha! Jožo! Nestrelaj ty hovná, kurva. Som rád vedel, čím sa tu háče granáda. Pokon ty strieľaš, ty buzerám bez deda. Bez deda, tam máš. Na ty hajzel, cecaj mi gulky. Eni si mŕtvy, ty hajzel. Ty hajzel, prečím ti tú gumu do ryti. Kurva to je. Niekto ma tu nakladá, si ma ísť násilniť pomôcť.